Tak to vyzerá, keď niekomu chutí. Losos na našu variáciu, nechajme sa prekvapiť, čo z toho bude. Tak sa hovorí, poďme do toho. Naleješ prosecco do chrnca. Tak sa hovorí, bude veselo? A opitý losos nemusí byť zlý. Máme tu predvarenú repu, ktorú ešte troška povaríme v našom proseku. No, čo ideme rodiť naše ženy? Citrón a limetku. Takže to tam dáme, nech nám viacej ostane. Cesnačík. Rozmarín a tymián. Tymián, my si nasekajte Kľudne až viete, čo je toto, dajte mi vedieť, ja si to nikdy nezapamätám. Mad. Madu? Tie osaci, to je z Číny, to je vzácnosť. Sol a korenie. Vidíš, Peter, pripravovať tu. Sme si tzv. Ucharky od koncily a ideme to zničiť. Nechceli sme, že nemáme kuchynský valček ani paličko na mäso, čiže sme použili paličko na drevo. Funguje to. Petržlenová hňať, bazálka, kôpor, pažitka. A hodíš to tam celé, nebudeš robiť do seba jak ktorý chuja. Nie, cesnak je paráda. Kto nechce, nemusí dávať, ale máme radi cesnak, takže troška orírkov. Našu kamarátku repku vyberieme.